Vážené dámy, vážení páni, veľmi pekne ďakujem, že ste prijali pozvanie na dnešnú tlačovú konferenciu, na ktorej chceme zhodnotiť uplynulú, už dá sa povedať, zimnú sezónu z hľadiska konkrétnych čísel, ale bola by som veľmi rada, keby to nebolo vnímané len cez čísla, ale aby sme skutočne sa na to pozreli z hľadiska toho, že nie je to len vyhodnotenie a zhodnotenie, ale je to aj určité posolstvo. Posolstvo k tomu, aby sa ľudia, ktorí milujú hory, správali zodpovednejšie, správali na základe všetkých inštrukcií, ktoré Horská záchranná služba komunikuje, ktoré má na svojich stránkach, o ktorých hovorievame, a aby tie hory boli pre všetkých bezpečné, a to znamená sa bezpečne správať. Dovolte mi v tejto súvislosti aj poďakovať všetkým profesionálom, horským záchranárom, ale aj dobrovoľníkom, ktorí v rámci tejto sezóny urobili obrovský kus práce na jednotlivých svahoch v rámci svojho voľného času a nasadzovali skutočne aj svoje životy častokrát a možno povedať, že pôsobili výrazne aj preventívne. Pretože keď vidieť záchranára, horského záchranára, či už profesionálneho alebo dobrovoľného na svahu, tak automaticky aj návštevníci hôr majú tú tendenciu sa správať zodpovednejšie. Ak by sme mali do určitej miery vyhodnotiť, čo všetko sa udialo v horách a aké faktory vplývali na to, že horskí záchranári museli ísť na zásah, na akciu, tak by sme mohli povedať, že najviac to bolo asi určité nesprávne zhodnotenie svojich vlastných síl, či už technického, ale aj kondičného charakteru. Nesprávne vyhodnotenie konkrétnej trasy a tiež by som aj znovu a znovu, my o tom budeme ešte hovoriť viac aj pred letnou sezónou, dala do pozornosti našu aplikáciu, ktorá je tak veľmi dôležitá a možno skutočne povedať, že pomohla častokrát pri tom, keď sa zachránilo zdravie a život, lebo ten zásah bol veľmi rýchly a účinný. Z hľadiska ďalšieho zhodnotenia by som poukázala na to, že tých zásahov naozaj bolo veľa, ale možno aj povedať, že boli menej také nebezpečné. Najviac asi sa išlo v súvislosti s nebezpečenstvom lavín a tiež, keď by sme hovorili z hľadiska určitého zhodnotenia, čo sa týka národnosti, pretože aj to samozrejme je dôležité povedať v rámci zásahov Horskej záchrannej služby, najviac samozrejme k slovenským turistom, ale potom k poľským, maďarským, českým, ukrajinským a rumunským z hľadiska naozaj konkrétnych čísel. Ešte raz veľká vďaka profesionálom, dobrovoľným záchranárom v našich nádherných horách. Hodnotíme obdobie od decembra po Veľkú noc, kde sa štandardne hovorí o zimnej sezóne, bez ohľadu na to, že niekedy je sneh už v novembri a niekedy sa lyžuje až do mája, ale bavíme sa o hrubom hodnotení zimnej sezóny od decembra po Veľkú noc. Oproti minulej sezóne zimnej je nárast úrazov? Jediný nárast oproti minulej sezóne je nárast volaní na tiesňové číslo, kde máme nárast o 12%. Všetky ostatné čísla nám jemne klesli, aj keď 4% pokles zásahovosti je veľmi minimálny. Znižujú sa nám počet ľahších úrazov, ale zvýšil sa samozrejme počet zásahov na nezranených ľudí, ako už pani štátna tajomnička hovorila, čiže vyrážame častejšie k ľuďom, ktorí sú nezranení, či sú uviaznutí, alebo vyčerpaní, alebo zablúdení.
Hovoril si o tých číslach, že je to viac tých volaní. Znamená, že ten operátor je tak vybavený, že vie vyriešiť tie problémy cez telefón a vie navigovať tých ľudí a pomôcť im aj takto? Samozrejme, vyriešime veľkú časť priamo volaním. Naši operátori sú samozrejme šikovní a robíme všetko preto, aby ich vybavenie bolo čoraz lepšie. Aj lokalizačné služby, či už je to aplikácia horskej služby alebo iné možnosti, aby tým ľuďom priamo v teréne vedeli pomôcť oni a nemuseli samozrejme zaťažovať síly a prostriedky. Poďme na tie čísla. Čísla sú veľmi podobné, je to ten 4% pokles, čiže je to zhruba 50 zásahov menej za celú zimu, čo je veľmi zanedbateľné. Znižil sa počet zásahov vo voľnom teréne, kde sme v tejto zime na čísle 178, čo je pokles zhruba o 10%. Lyžiarske zásahy plus minus zostali rovnaké oproti minulému roku, ale keby sme sa pozreli posledných 10 rokov dozadu, tak stále sme vo pomerne vysokých číslach. Koľko ich bolo? V tom konkrétne za túto zimu bolo 2515 zásahov, z toho bolo 2268 na lyžiarskych tratiach a 178 krát bol voľný terén. Takže sme na veľmi podobných číslach. Čo sa týka reality a tých čísiel, tak opäť sme mali pomerne slabú zimu, takže tá návštevnosť vo horských strediskách, vo vyšších polohách, vo voľnom teréne bola nižšia ako v predchádzajúcich rokoch, preto tie čísla sú samozrejme aj nižšie. A keby sme brali dve hlavné lokality, tak takmer identický počet zásahov je v Nízkych Tatrách ako vo Vysokých Tatrách vo voľnom teréne. V Nízkych Tatrách ten nárast je tým, že konečne boli v tých vyšších polohách také snehové podmienky, takže tí lyžiari a ski alpinisti sa tam hýbali viacej a samozrejme prechodí či už peši alebo lyžiarske v hrebeňových polohách. Pamätáme si z minulého roka veľmi vážne lavinové úrazy, aj smrteľné, a tohto roku ako si ich bolo asi menej a ako to vyzerá so štatistikou lavín? Samozrejme, úrazy lavinové boli, sú a budú. Toho roku najväčší počet lavinových zásahov bol takisto ale v horolezeckom teréne. Neboli to lyžiari, čiže máme dve smrteľné nehody pri lyžiarských zásahoch, ski alpinizme, pri extrémnych zjazdoch, kde bola podcenená lavinová situácia, boli podcenené výstrahy, čiže zjednodušene povedané draždili hada bosou nohou. A ostatné zásahy, ktoré boli horolezeckého charakteru, boli spôsobené smrteľné nehody mechanickými zraneniami pri uvoľnení laviny v horolezeckom teréne, kde títo horolezci, pokiaľ by sa správnym spôsobom istili v daných podmienkách, tak mohlo dôjsť k slabším zraneniam, ale určite nie k smrteľným nehodám, čiže považujeme to za podcenenie bezpečnosti. Ich bolo koľko? Počas tej zimnej sezóny? Čiže dva tie, čo provokovali, a tí ostatní mechanicky smrteľní. Celkovo sme mali 5 smrteľných nehôd, z toho boli 3 horolezecké a 2 lyžiarske.